Čo si myslíte o tejto lokalite, konkrétne o tomto lese? No tak, bolo to tu dosť husté. Aha, napríklad toto. Pozeraj, je to suché. Je to suché. Tunák toto, to som všetko týmto sekáčikom som to normálne takto som to tu posekal. Sú tu také brezy, ale je ich tu veľmi veľa. Tak sme sa rozhodli, že nejaké pôjdu dole. Ešte raz to skúsim. A bolo to pre vás veľmi náročné? Je to tu náročné, keď tu je toľko veľa tých briez. Robili sme to 15 hodín, ešte to není celkom spravené, plus minus. Asi takých 7 až 8 dní. A sme na seba hrdí, lebo sme to úplne vymakali. A robili sme to sami dvaja, ja a on. A ešte ja a on. A ešte tu bol aj on a ja, ale inak Pohoda. ten tu nebol tak často. Hey, pretty face, I'll spin you out of control. We're gonna dance, dance, dance till the end of the show. We gotta move.